Teším sa určite veľa a dúfam, že ten zápas hlavne zvládneme. Myslím si, že sme veľmi dobre na to pripravení. Celý tým je odhodlaný utrhnúť nejaké tie prvé body vlastne v tej európskej lige a veľmi sa na to všetci tešíme. Každý zápas je iný, každý sa začína od 0-0 od prvej minúty, ale my sme, hovorím, sme koncentrovaní vlastne a tešíme sa vlastne, lebo predsa len je to niečo, za čo bojujeme za tú Európsku ligu, čo sme si vydrali vlastne aj v tej kvalifikácii a veľmi sa na to tešíme. Určite budú nepríjemní, budú nás dostupovať, budú súbojoví. Pripravovali sme sa na nich, pozerali sme videá ich najlepších hráčov a snáď si dáme vlastne na to pozor a to video nám určite pomôže k tomu, aby sme to vlastne zajtra zvládli. Trávnik je super, štádion tiež krásny, veľký, vlastne dúfam, že bude zajtra je plný, nech je tá atmosféra čo najlepšia a vypätá. Vlastne vtedy sa nám všetkým dobre hrá a dúfam, že vlastne si to vlastne fanúšici, hlavne tí naši, že si to užijú vlastne ten zápas a že privezeme domov tie body, ktoré chcem. Musíme byť od prvej minúty koncentrovaní, sústrediť sa vlastne len sami na seba, lebo je to o nás. Tak jak my budeme hrať, tak jak si to my ten zápas vlastne začneme, tak si ho aj dohráme, tak jak si to spravíme. Vlastne myslím si, že to bude hlavne o nás, ako my budeme behať, ako budeme dostupovať, ako budeme nepríjemní a ako hovorím, no, tešíme sa na to a dúfame, že podáme tímový výkon a zvládneme to.